zrejme asi budeme musieť počkať, uvidíme, čo bude po tejto situácii. Valcháš dosiahol to, čo som pred malou chvíľou prognózoval. Otvárací gól tohto súboja zaznamenal český legionár vo farbách domáceho. Harrison na ľade. Nie je to gól. Alebo áno, tak najprv hlavný rozhodca, ktorý bol blízko pri tej situácii, rozpažil a potom predsa len ukázal súboj v rohu ihriska. Šťurko, tak predsa len starý lišiak, starý harcovník, kapitán Podpoliancov Šťurko využíva presilovku pri pardon, vylúčení Širányho, ktorý už odchádza na striedačku, alebo lepšie povedané zostava. Zadovkou späť na Rosa, ten strieľa a je to gól. V ľavej žrdi vyrovnané 2-2. Tak. Skončil sa časový interval, ktorý trval od 9. minúty až do teraz. Pokup. Popuk. Už Monc a to je príležitosť hosti. Monc neprihrával, vystrelil a urobil dobre z pohľadu Detvy. No, mám taký dojem, že veľký podiel na inkasovanom gole má domáci brankár Adorian. Domáca možnosť a je to gól. Galaniš šikovne tečoval. Skôr nahodený puk od modrej čiary. Vyrovnané 3-3. My to všetko uvidíme ešte raz. Sami ste videli, puk mu sklzol šteplej hokejky. Ešte Valcháš môže rozhodnúť tento zápas. A nakoniec sa tak stáva, vás dáva rozhodujúci gól. V hľadisku zimného štadiona Miškovci znamená, že dva body získavajú domáci hokejisti a jeden bod patrí hosťom z Detvy.